Ahojte ľudia, vítam vás v dnešnom videjka a dneska si zahráme takto Tower of Hell. Ok, tak toto je strašne bugnutá mapa. Dobre toho, to je strašne bugnuté. Ja radšej hrám akože The Tower. Pro Towers. Hej, tak trošku mi to nevychádzalo. Ale hrám najradšej Pro Towers. Pretože, ako vidíte, tak Noob Towers je trošku viac bugnuté. Na toto. Môj rekord Tower of Hell nebol na konci, ale bol pri konci. Ok, tak ja som úplne hlúpa. Dobre, nevadí. Aha, to sa takého samo. Takže i tak. Tak. Ok, tak ja idem hrať takto Pro Towers. Keďže to mi ide lepšie, lebo Noob Towers je tak trošku také viac, také ťažšie. Ako to, takže ja radšej hrám toto Pro Towers. Aj keď toto je viac ešte zbuknutelšie. Aj keď túto mapu som hrala akože včera. Ale tiež to bolo hard. Neviem teraz povedať, že ktoré bolo ťažšie. Že si noob? Alebo to, lebo neznášam to miznúce, proste to čo je? Ja som sa toho poprvé nedotkla veľmi. Ani proste si to vôbec nepamätám, že som sa dotkla toho. OK. Už sa do toho dostávam. No, to som chcela povedať. Lenže asi nie, keďže, no, a počujete, ale mám takto 90 coinov, čo je celkom nice. Aj keď ja si šetrím, myslím, že tu je Fusion Coil, ne? A keď tak si budem šetriť na proste nejakú random coil. Počkej, ale neviem, že či to je... Dobre, Fusion Coil je za 150, ale neviem síce, že či to je také akoby, že no proste, že či to je ako keby OK, tak to som skapala. Že či to je akože iba na jedno použitie, na tých napríklad, ktoré som si teraz kúpila, takže či by mi to bolo proste iba na 7 minút, lebo na obi race sú tak to ide tak, ale pre mňa Tower of Hell je niečo iné. A 150 coinov to by bolo úplne že goofy. Takže podľa mňa by sa to vôbec, ale že vôbec neoplatilo, neviem, kto by si také kúpil proste. Shit, skoro som spadla, ale to iba o trošičku. OK, tak ja som tu, kamo. A toto tu je strašne ľahké, lebo som to reálne, že túto časť silu, to je akože strašne easy. Pretože som hrala akože možno, že hodinu skôr. Je to strašne easy, hej, pozriem toto tu naspäť. Ale zase, to tu, hej. Čo to je akože, ako tam sa, neviem, dostať tam sa. Lebo tam predtým, to bolo úplne v pohode, že akurát to tam tak bolo. A teraz to tam nebolo tak. Takže to bolo také, no. Ale to som dala na prvýkrát. Takže to je fajn veľmi. A toto chvála Bohu, no vidíte, takže jedna týpka tu môže to jump coilu, ako má tú modrú, a jedna má fusion coilu. Áno, tá, čo spadla teraz dole. OK, dobre, nevadí. Ale takto, takže teraz takto, neviem, že či to dám, ale stavím sa s vami, že keď získam na Tower of Hell 150 coinov týchto do konca septembra, dobre, a tak vtedy, neviem čo, robím proste špeciál, takže vtedy musím akože prejsť celé obi. Ale keďže sa mi teraz fakt nedarí, tak ja neviem proste.
Ale predtým, ak som bola na tom 3. stage, tak mi to nezapočítalo coiny, čo ma trošku naštvalo, aj akože trošku viac. Ale, dobre, teraz som to nedala na prvýkrát. A to ma povedať strašne zdlhavé, pretože takto, keďže je to pro, tak asi ľudia, hej, asi tu je pro, pretože by mali viac času. Tak logicky tam asi dali viac času. A proste je to také, hej. Dobre, teraz mi šlo trošku zle predtým, ale teraz už viem, keď ísť. Akože existuje aj ľahšia cesta, ako idem ja, lenže túto cestu som sa už proste naučila. Aha, tak to si robíš prvá. Dobre, a teraz dáme otázku. Tak nedáme, pretože som to zase nedala. Upi, no úplne som šťastná z toho. Ok, ani to som nedala. Ok, neviem, čo to majú na hlavu za tú fialovú škvrnu. Hej, ako trošku ma to irituje, fakt. Dobre, to už poznám na spamäť, hej. Opa. Ok, tak. A... Ok, ja som skoro spadla, lebo mi sa to buglo úplne. Ok, tak ideme toto je tiež veľmi easy. To iba ten začiatok proste. Prečo som nemala ešte vlog? Aha, to minulé tej. Dobre, a keďže teraz bol pred chvíľkou ten admin ten abuse v Grow Garden, tak vám dám ho, ale bez zvuku, že by ste napríklad, že by vás to nevyrušoval môj hlas napríklad. Alebo že by ste takto mohli si pozrieť, hej, a hoci komu to poslať, že napríklad nestihli ste ten admin abuse, ale akože tie rewardy boli napríklad akože podľa mňa lepšie ako tamto, lebo dostali sme iba jeden akože nič nie je za free, hej, ľudia v tom admin abuse, ani minulé, ani teraz, ani proste nikdy, asi. No a dneska má update aj 99 Nights in the Forest, aj Still Brain Rot, takže každú sobotu, hej, I guess. Takže asi tak by som to povedala, ale že takže mám už z Grow Garden ten admin abuse a ešte teraz o 7 myslím, že bude zo Still Brain Rot a z 99 Nights in the Forest bude myslím, že o 2 hodiny a tam odstrania Snow Biome, takže this is the end. Úplne. Ak ste si mohli všimnúť, tak už som trošku prestala nahrávať, pretože why not? Ale takto. Bola som na tom, skočila som tam, už viem ako tam skočiť, je to celkom easy. Bro typka kúpila extra time, takže to je nice. Takže máme logicky 3,5 minúty, čo je celkom nice. Som happy. Díky týpka. Takže to ti treba... Tak, len proste to treba naplánovať. Ja som to predtým akože iba tak na randomku proste skočila. A proste hejo. Ok, ale treba mi ešte počkať, až by som mala, tak tu mám 96 coinov. Napríklad na 4. stage, myslím, že keď dosiahnete 4. stage, tak proste dostanete 11 coinov. Takže to je celkom akože very nice, to je akože úplne OP. Takže len keďže teraz 4. običko je celkom hard, akože. Predtým som mala, že na Pro Towers a to bolo úplne že easy, proste easy vec. Ja neviem prečo, ale mne to teraz nejde, mne to teraz proste nejde. Sa budem asi musieť viac snažiť. To tu iba tak doskáčem, však prečo nie? Opa. Ja tak vždycky proste skáčem. Ok, tak toto som neprehnala celkom. Bro tu má čo?
Tak asi nič. Dobre, ale keďže ešte mám 2 minúty, lebo týmka kúpila čas. Ok, tak nič. Tak vám poviem, že dostrihám videjko z Grow Gardens, z toho Admin Abuse. Aby ste mali napríklad, že živý prenos, alebo také niečo. Hej, ten Admin Abuse nie je celý, lebo už som sa odpojila, ale akože to už bola kebyže 10 minút po update. Po tom update, lebo oni vždycky robia, že Admin Abuse a potom update. Takže trošku predtým som bola a... Ok, ja som to dala. Trošku predtým. A trošku predtým som bola a aj 10 minút po update. A... What the hell? Také to mi nejako nevychádza, dobré. Je to jedno. Takže... Jak to typka môže byť na tom hnedom? Dobre, ok, tak to som nepočítala. Tak to ja nič nekúpim. Who plays still brain rot? Aha, nikdy neodpovedajte takýmto ľuďom. Pretože oni sú vždycky, že admin a join me a proste oni ti chce dať čo dať. A proste on ti potom stylne nejakú tvoju najdražšiu vec. Tak to som prišla, lebo spolu z Donate proste, akože nie, že o Robuxy, ale proste, že on mi niečo dá proste z toho. Ja som proste nevedela čo. Ale že také, že ale akože i tak, prečo nie. A keď sa odpojíte, tak ešte tam trošku, tak budete mať tú base-ku. A keď máte, že logoutnú, to ste v prdeli, pretože napríklad ako mne zobrali brain root Guda. Proste som sa na to naštvala úplne. Ale akože nevadí, dneska som si že 3-krát rebirtovala akože moju baseku v stylu brain rot. Pretože ok, tak to je goofy. Tak pretože som nie, toto neznašam. To som už raz hrala a je to fakt goofy hra. Či kolo. Počkej. What game is it? Ok, tak to je celkom easy, len dúfam, že tam nebude nejaká pasa s tými. Takže poviem trošku rýchlejšie, ale zároveň opatrne. Ok, tak toto... ok, tak to som fakt nevypočítala. Hej, kamo, toľký ľudia išli proste do Noob Toweru, lebo ich to proste naštvalo. Ok. Ale mám tu takto na tento typ. Can't stop. Proste nemôžete zastaviť, pretože hej, ale musíte ísť takto. Ok, lebo hej, môžete ísť na kraj, ale do stredu. Pretože po vás to vyhodí. Hej, ako mňa. Ale mi tak nezatačujete, proste choďte rovno. Ok, tak mi sa to tak práve že buklo. Dobre, ale takto, takže potom urobím takto tento Still Brain Rot Update 99 Nights in the Forest. Ako, neviem, či budem hrať až tak normálne, že asi budem skôr tak AFK. Ale akože iba budem nejaké dni, proste pozbieram si diamantíky, budem s nejakými randomákmi, dúfam, že to nebude, že Carrot is hungry, lebo to má úplne same breakdown. Ok, tak to som nemyslela. Potom takto urobím aj ten Still Brain Rot. Takže tam veľmi také divné, lebo teraz všetci majú updaty. Je to trošku na figu. Ok, tak som sama spadla. Dobre, musíme dať ešte tam ten bod. Stavím, neviem prečo, ešte jeden coin. Ok, tak to som zle spadla. Dobre. Takto asi poviem na Noob Tower, že ako pozrieť sa, či mi tam to nepôjde lepšie. Pretože niektoré hej sú také, že vymenené, ale niekedy opačne. Ok, tak typka úplne zabila. Ale najhoršie na tom bolo, že Jandel spomínal 6-7.
On to fakt spomenul. On to fakt spomenul pri 330 miliónov, či 30 miliónov ľudí proste. On to spomenul proste, že 6-7 proste. Ideme proste, hej, a no. Potom tam dali, akože nedával tam až také sa z veci, iba jednu. Keď typek asi taguje na túto mapu. A ja som zabudla mať, že už som na inej mape. Tá mapa je celkom easy. Musíte sa len proste dať pozor, že to je easy. You got it right? What? Ok, tak. To je nejaký pek. Dobre, máme tu 99 mám. Tak toto ja neznášam. Ok, tak ja to kašľam, ja to môžem kašľať. Dobre ľudia. Keď sa vám toto videjko páčilo, tak nezmýte hodí like a odber. Sledujte ma naďalej a smejte ešte u ďalšie videjka. Čaute.